Čaute, zdraví vás Michal a v dnešnom videu si poďte pozrieť, aký parádny zimný bike som si vyskladal zo starého MTBčka. Pri skladaní zimného bicykla, ako som už spomenul, som sa rozhodol prerobiť staré 26-palcové MTBčko na light gravel. Prečo som sa tak rozhodol? No pretože takýto bicykel ešte nevlastním a chcel som vyskúšať, či by ma táto gravel disciplína oslovila natoľko, že by som niekedy zvažoval aj kúpu nejakého lepšieho stroja. Ako sa mi podarila prestavba, s akými problémami som bojoval, aké má jazdné vlastnosti tento bicykel, si poďte pozrieť ďalej. Keďže som vzorný manžel a otec dvoch krásnych detí, tak toho času mám málo a hlavná výstavba prebiehala v noci, pričom nemám z toho nejaké zábery. A tak vám poviem, ako som pri stavbe postupoval a čo som na bicykel osadil. Základ bajku tvorí kvalitný rám Kinesis Maxlite XC120, ktorý som doplnil o hliníkovú vidlicu Moso. Tento rám sa nezdá, ale spolu aj s vidlicou má iba 1600 gramov a keby som to chcel hrotiť na gramy, tak myslím si, že poskladám niečo aj po 10 kg. No ale pravda, že toto nebol môj hlavný cieľ a skorej som chcel byť low cost, eco a neviem aký a zužitkovať nejaké staršie veci. Najviac ma potrapilo osadenie samotných kúk, pretože som z dvojprevodníka robil jednoprevodník, kúky som mal 53-39, no a vlastne na klasických 26-kových bicykloch bývajú trojkolieska, kde proste začína to od 22 až do 40 a tá 40 je od rámu už dosť vzdialená. No ja som teda 39 nehával ako jedna prevodník a bol problém, že tu sa mi skoro nezmestil, čiže som to musel vypodložkovať a osadiť vlastne pílku z druhej strany. Vtedy tam vznikol nejaký ten priestor, takisto som tam dával stred Hollowtech a tiež som to musel vypodložkovať a ten priestor, ako teraz môžete vidieť, tam není nejaký veľký, no ale pekne to prechádza a kľúky sa pri ťahu nedeformujú a tak vlastne aj nešúchajú o rám a nemám s tým problém, no ale ako môžete vidieť, je to spravené dosť natesno. Pri prvých jazdách trošku bol problém s tým, že mi padali prevody, no a tak som tam osadil len prešmykač, ktorý som nastavil tak, aby mi reťaz nepadla a slúži ako vodítko. Ďalej som sem dal 28 kolesa, toho som sa trošku bál, pretože som nevedel, koľko priestoru mi ostane v zadnej časti, no ako vidíte, priestoru je dosť, ale viac ako 38 C plášť sem nedáte. Keď zoženiete dobrú prednú vidlicu, tak tam problém není. Tu som osadil kľudne 42-kový plášť. Dôležitou vecou sú aj brzdy. Tu som konkrétne osadil brzdy Force, ktorých piestich tlačí obidve platničky, čiže tiež účinnosť je fajn. Jedna vec je samotný bicykel poskladať, no druhou vecou je skutočnosť, či sa bude dať na ňom vôbec jazdiť a aké budú jeho jazdné vlastnosti. Na bicykli jazdím už nejaký týždeň a prekvapil ma celkom to, na čo som ostával, že prevažne budem jazdiť čotoliny, lesné cestičky a podobne, tak na to je ako ušitý, správa sa dobre, na to, že sú tam mechanické kotúčové brzdy, tak tie tiež stíhajú a brzdia fajn. No a čo sa týka prevodov, tak tu trošku vám odporúčam asi, že do takéhoto terénu by som si už hodil dopredu buď 34 prevodník, alebo dozadu nejakú vyššiu kazetu. S touto myšlienkou sa v súčasnosti pohrávam aj ja, pretože fakt v niektorých tých kopcoch si ho riadne dávam a proste v tom zimnom období, čo sa týka nejakej tréningovej stránky, je lepšie, keď kmiháte, ako keď zalamujete. No inak na tých šotovinách, lesných asfaltkách, v prachu sa správa fakt dobre. Dopredu som volil 42-čkový plášť, ktorý môžem nafúkať aj na menší tlak a tak proste ma to nejako extra nebije a
v pohode proste dokáže na to absolvovať nejaký tréning s endurance charakterom. No čo by to bol za test jazdných vlastností, keby trošku nezajdem do extrému? No a zhodou okolností sa tento víkend Žiari nad Hronom konajú majstrovstvá Slovenska v disciplíne cyklokros. Kto z vás pozná cyklokros, tak vie, že sa jedná o veľmi dynamickú disciplínu, kde sa jazdí zo zákruty do zákruty, treba tam intenzívne podraďovať, brzdiť, zrýchlovať. No a tak zoberiem buildera na výlet na tento okruh a vyskúšam, či som ho dobre skonštruoval a či dokáže jazdiť aj v nejakej takejto zložitejšej technike. A tak, poďme do toho. Tu je začiatok. Trošku mokré. Taký padáčik. Takže to som zbrehnal. Na prekvapenie to nejazdí až pre zle a tým, že je naozaj menší, tak sa mi vidí celkom aj agilný. Máme tu záver videa a tak by som to trošku zhodnotil. Myslím si, že takýto build alebo stavba ohnivého zimného bicykla sa naozaj oplatila. Vo videu ste mohli vidieť, že si poradí so šotolinkami, ale aj s cyklokrosovým okruhom. Pravda, že nečakajte od toho nejaké veľké zázraky vzhľadom na nejakú investíciu a rok, v ktorom sú takéto bicykle vyrobené. Ja si myslím, že pre mňa to účel splnilo. V zime si pošetrím svoje top bicykle a dobre sa zabavím. Ak teda niekto zvažujete takúto stavbu, tak odporúčam. Verím, že sa vám video páčilo. Vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa. Športu zdar!